Čauky, moja Marienka. Ahoj, Mari. Čau, Mari. Ahoj, moja. Ahoj, Mari. Salam aleikum, Marika. Marika, pozdravujem z Londýna. Čauko, Marika. Ahoj, Marika. Ahoj, Marika. Ahoj, Marika. Marika, letuška. Ahoj, Marika, chceli by sme sa pridať tvojim priateľom, ktorí ti povedia nejakých pár teplých slov na rozlúčku pred tým, ako odídeš. It's hard to say that I'd rather stay awake when I'm asleep. Cause everything is never as it seems. Stále budeš moja Marienka, aj keď budeš v tom Bahrajne. A dávaj na seba veľký pozor, lebo mi bude za tebou veľmi smutno. A už sa teším, kedy prídeš domov. Disco ball is just hanging by a thread. Prajeme ti veľa šťastia v tom Bahrajne a že by si sa konečne naučila aj poriadku tam. A keď ti bude veľmi clivo, tak ťa pozdravujeme. Ja a Maggie. Keď si toto video budeš prehrávať, chcem len, aby si vedela, že nesúhlasila som s tým, ale v každom prípade budem rada, aby si bola šťastná, aby tam všetko dobre dopadlo a určite si nenajdi ženu a raba. Čau. Takže som rada, že ti to vyšlo konečne a že sa ti splnil taký menší sen, že letíš do toho Bahrajnu a že budeš lietať z toho Bahrajnu. Prajem ti veľa šťastia, nech sa ti tam darí a budeš nám určite všetkým chýbať tu, ale určite sa stretneme raz, buď v Bahrajne, alebo už doma. A čo ešte ti také môžem zapriať? Proste, aby sa ti darilo, aby si mala len a len šťastné lety. A kde inde sa s tebou môžem ja rozlúčiť ako na letisku, takže drž sa a budeš veľmi chýbať. Tak dávaj na seba v tom Bahrajne pozor, maj pevné nervy. Poriadne si sa tam uži a dúfam, že sa o pol roka vidíme v bariku na káve. Teším sa. Pa, pa. Drž sa. No, tak jednoznačne mi budeš chýbať. Stále, keď niečo budem dobre variť, v prvom rade budem myslieť na teba a kúsok odložím aj pre teba. Čau. Za mňa, Marika, som rád, že som ťa spoznal. Som rád, že Euka našla v tebe kamarátku, s ktorou sa môže podeliť po všetky zážitky a budeme radi, ak sa po návrate vrátiš aj k nám do Martina a prídeš nás po na chvíľku pozrieť. Držím ti veľmi palce. Máš v nás fanúšikov, ktorí ti budú fandiť. Že Mary, že aj tak ťa ľúbime, aj tak, takže drž sa. Dobre? A dúfam, že sa vrátiš zdravá. Nie, dúfam, že sa vrátiš zdravá a bohatá. No, naša, drž sa tam, budeme na teba myslieť a nech ti to tam zbehne a žiadného araba. Počúvaj, prajem ti všetko najlepšie v Bahrajne, že by si bola tam úplne, ale naozaj spokojná. Všetko vyšlo, ale najhlavnejšie čo je, že by si sa tam usadila. A potom vieš čo už nasleduje, tak ti prajem všetko naozaj naj. Čau. Kamoška moja, keď si sa už rozhodla tak ďaleko ísť, držíme ti palce, aby ti to všetko vyšlo. Budeš nám strašne chýbať, hlavne mne. Dúfam, že mi pôjde strihanie psov natoľko, že si zarobím a prídem ťa pozrieť, alebo navštívim niektorých z tvojich letov. Chcem, aby si mala veľa bohatých šejkov na palube, aby si sa možno do nejakého zaľúbila, nech máme ropu a všetko. Neopíjaj sa tam Riťou, rob dobrú reklamu a dúfam, že sa potom čoskoro vidíme.
kids out of their coats, the way the babies haven't been born. Oh, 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 oh. No Marika, za chvilku odchádzaš. Ver, že mi budeš veľmi, veľmi chýbať. A tieto 4 dní, čo som tu trávila u teba, boli úplne skvelé zážitok. Meantime, I got it hard, second floor living without a yard. Maybe years until the day my dreams will match up with my bed. Oh, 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 winter rose, knee-deep snow, watching the fire as we grow. Tak dúfam, že si to ešte niekedy zapakujeme. Prosím ťa, dávaj si tam na seba pozor, žiadni šejkovia ani tak. Pomeni chlastu, nech si potom môžeš s nami užiť ešte 100-krát viac a lepšie. A čo ešte tak? Skrásnej, zmudrej. Zmudrej mať nemusíš už viac. Stačí. A tak, to je asi tak všetko. Maj sa krásne a čau. Ale... Budeš to musieť vystrihnúť, lebo to není len tak. Marika, tak ja ti počujem. Absinát na bok, dobre. Absinát na bok. Tak k narodeninám, alebo ako je to priamie? K meninám. K meninám. Marika, k tým tvojim meninám. Ja chytím pohár. Tak za tebou smutíme, že sme si museli absinát naliať. Ale nevypili sme ešte veľa, tak to len. Maťo vypil dva Janičky. Čudno ešte, keď budem, tak ti budem prijať všetko. Dobre, do nového roka. Ale k tým tvojim motohodinám naliedaným ti prajeme všetko dobré. Veľa šťastných kilometrov, pristaň na vode, plavky pod uniformu si zober. A nech to vráti, Viktor. A vráť sa, nezabudni. Lebo to aj tak nevypijeme celé, musíš to pomôcť dopiť. Nezabudni na vás. Servus, more. Ahoj. Servus a zdravie. Kúška 1, 2, 3, 1, 1, ešte raz. Dobre. Ja som sa mal tu milá rakú 4 dní na milostala 12. Okolo, švrst. Šutro neviem, či sme aj vypiť nezabudli. To sme chceli, vypiť sme zabudli. Sme strčili, vypili na tvoje. Serum. Nech sa vám darí, ovoj. Čau. Gavarit Moskva. Dobré útra, strana. V Moskvie 900 rovna. Zdravím ťa z Moskvy, z Ruska, z miesta, kde sa rodí asi väčšina televíznych a iných vizuálnych odkazov nahratých v tejto krajine. Chcel by som ti popriať, Marika, všetko dobré na tvojej ceste, na tvojom obrovskom výlete. Veľa, veľa pozitívnych zážitkov, nových známostí, životných skúseností, mekých prístatí a ľahkých vzletov. Žiadne trable, žiadne negatívne zážitky. Marika, nezabudaj nás. Sme tu alebo tam, máme ťa radi, pamätáme sa ťa, tešíme sa s tebou, myslíme na teba a budeme očakávať fotky, príbehy, tvoje postrehy z tohto svetu a ešte raz teda maj sa krásne a do skorého videnia. Čauko. A ja by som ti takto pripojil k ostatným a zaželať ti krásne exotické časy vo výške 30 000 slov a šťastnú ruku vo výbere partnera, môže byť aj arabského pôvodu, ale s bielou pokožkou. Nech sa ti dobre darí teda a nech nás opäť skoro navštíviš. Maj sa pekný, čau. Milá naša Marika, drž sa na tom Blízkom východe a dávaj ti pár dobrých rád na zlato. Nelietaj vysoko v oblakoch, ale drž sa pevne na zemi. Odolávaj čaru a pôjdu Arabom. A nie, že sa zapredáš za 5 tiaľ. Budeš nás strašne chýbať, objímame ťa a boskávame. A do skorého videnia. Takže Marika, čo len ti popriať do toho nového veľkého sveta? Hlavne nech si šťastná, spokojná a poostatné myslím, že príde s tým. A keď budeš niekedy letieť okolo čajky, tak sa kľudne zastav, určite, že nás tam nájdeš niektorý. Takže veľa šťastia a šťastne nalietaných kilometrovaných sa ti tam darí. Ahoj. Počul som, že letíš na strašne dlho preč. Vlastne my ťa chceme zažiť dosť Igora presvedčiť, že Marika, prosím ťa, nikto neleť. Ako, to nie je to vôbec zaujímavejšie. Akože
vieš, akože v takom kamene, keď už od nejakého dube a to nemáš také, že ja relax, on tu planetu, proste to... Presne ten relax, akože to bude dosť chýle. Alebo tu by si mohla zabrať taký job a proste pracovať celý rok na to, aby si mohla ísť do Talianska napríklad, vieš? Áno, alebo do Chorvátska. A ty ideš dakde do Dubaja a do nejakých Emirátov a Bahrain, čo? To sa nechodí pracovať, to chodí dovolenkovať. Neviem, či to je úplne terno, vieš. Ale, dobre. Nie, my si samozrejme strašne prajeme. Strašne prajeme a bojíme sa o teba tiež. Aby ťa neuniesli. Áno, aby si neskončila v háreme. Hej, a určite si pripravil výhovorku, že to povieš, že prečo by si nemala byť žena číslo 4 alebo 5. Vôbec ti nezávidíme, že ideš do nejakej úplne že super krajiny. Vôbec ti to nezávidíme. My máme radi toto Slovensko. Toto. Ahoj. Čau, čau. Poslúchaj. Ale táto pesnička dobrá, Igor, to môžeš nechať. Takže Marika, dráha naša, krásna, krásavica. Krásna. Krásna. Prajem ti všetko dobré, aby sa ti darilo v tom Bahrajne a aby si... si splnila všetko, po čom túžiš tam. Som veľmi rada, že ti to nakoniec vyšlo a dúfam, že tam budeš šťastná a že budeš chodiť aj na Slovensko a po prípade, že my môžeme dojsť niekedy za tebou. Dobre, vidno? Reťazky, hodzinky, všetko? Dobre? Nový účas? Dobrý účas, všetko. Dobre, Marika, takže prajem ti šťastnú cestu, dúfam, že ti budem chýbať, a budeš chýbať aj ty nám, takže sa tam drž. Marika, šťastnú cestu, do Bahrajnu a maj sa tam dobre. Ahoj, Marika, ja ťa milujem. A budeš chýbať nám v Trnave, strašne. Súber ma zo sebou. Aj mňa. Chceme ísť preč. Ahoj Mari, takže držím ti prsty. Nech ti v tom Bahrajne všetko vyjde tak, ako má. A predsa skoro a... A neplač. A neplač. Ľubím ťa. You got a friend in me. When the road looks rough ahead and your miles and miles from your nice warm bed, you just remember what your old pal said, boy, you've got a friend in me, yeah, you've got a friend in me. You got a friend in me. I got 'em too. There isn't anything I wouldn't do for you. No teraz to ne? No, že by bola zdravá, že by tam bolo dobré, že by sa veľa modlila. No. Okay. Yeah, you.